Tisíce motoriek, výborná hudba a nezabudnutelná atmosféra, to je Motozraz sveta motocyklov. Príďte sa zabaviť 18. až 21. augusta na Zemplínsku Šíravu. Čaká vás bohatý program, kaskadéry Crazy Day, laser show, krásne ženy a frajery na motorkách, koncerty Nazaret, Horkýže, Slíže, Hrdza a mnoho ďalších. Nebudú chýbať ani súboje Amazoniek, Miss Mokré tričko, spanilé jazdy, súťaže o atraktívne ceny, ohňostroj a veľa iného. Užite si to 18. až 21. augusta na Motozraze sveta motocyklov na Zemplínskej Šírave. Viac na motozraz.sk. Mediálni partneri, Svet motocyklov a Rádio Košice. Reklamní partneri.